V dnešnom videu by som vám chcel ukázať zbierku svojich tenisiek. Patrím osobám, ktoré sa o tenisky moc nestarajú. Väčšinou, keď idem vonku, tak si zoberiem len vlhčený obrusok, asi tenisky utriem a idem von. Som človek, ktorý má veľmi veľa párov tenisiek. It's true. I'm a brat. And I'm not gonna change. Ale tenisky milujem a na tieto rôzne kúsky by som dokázal kúsky. Bože, hlupý. Proste, poďme si ich ukázať. Takže medzi moje prvé najobľúbenejšie patria klasické Yeezy. Sú strašne špinavé, ak som vám povedal, že sa o ne starám, takže sú to vlastne klasické Yeezyčka. Farby a modely ja absolútne sa nevyznám. Sú to super tenisky do fitka, takisto pohodlné na leto úplne že mega. Ďalšie Yeezyčka tu mám Belugy, to sú tie 350-ky. Skôr nosím do fitka, pretože môj štýl moc nie je takýto street. Ďalšie sú tieto nízke Fendi. Sú fakt, že hrozne staré, možno 3-4 ročné a sú hlavne super pohodlné, sú to skôr tenisky na leto. Ďalšími teniskami by boli klasiky, tieto Alexander McQueen, hovorím, že o tenisky sa vôbec nestarám, jak môžete vidieť. Na mňa veľmi nepohodlné, bolí ma v nich noha, ale to by som nebol ja, kebyže ich nemám v inej farbe, sú to vlastne tieto červeno-biele. Ono sú to super tenisky, keď niekam idete, reštiky, je asi tak 50 metrov od vášho bytu. Potom tu máme Balenciaga Speedy, milujem, tieto tenisky milujem, keby ma máte pochovať, tak asi si ich dám na nohu, asi si ich zoberiem. Tak, ďalej sa presúvame, tieto sú za mňa úplne najpohodlnejšie, Louis Vuittony biele, úplne že mega pohodlné, fakt kebyže máte na nohe sandále, alebo neviem, mega. Za mňa 11-10. Nízke Chanel runway sneaker. Takto, pohodlné sú, ale za cenu prídu mi vôbec, neviem, hodné. Mne osobne nesedia nejaké na nohe, lebo musím podotknúť, že nemám nohu klasickú veľkosť, ale mám 42,5, čiže nie je to vždycky, buď mi je nejaká menšia, nejaká je mi väčšia. Ďalej sa presúvam na tie, je to nízke Dior. Pohode tenisky, ale veľmi pohodlné moc nie sú, ale tak sem tam raz za čas si dám, že hej. Okay, ďalej sa presúvame, to budú Balenciaga Triple S. Hrozné tenisky, hrozné, v živote si ich nekupujte, lebo vás v nich bude tak blieť noha, že si budete prijať, aby ste ich dali dole. Ďalej mám tieto, hovorím, o tenisky sa vôbec nestarám. Sa presúvame na za mňa veľmi pekné tenisky, keď idete večer na nejaký event alebo čisto len takto do mesta, tak sú to tieto biele vyvíjane Labutin. Žlté, takisto Labutin. Labutin, neviem ako sa to číta. Nehejtujte ma, prosím. Klasiky Gucci AC, hej, sneakers s hadom. Strašne veľa vydržia, super do tohto počasia, ktoré nasleduje jeseň. Takže keď náhodou rozmýšľate, fakt, že super. Presunúť na Louis Vuittony, tak to sú tieto Louis Vuitton Archlight. Na jeseň úplne, že topky. Pohodlné sú, musím uznať, že na tento tvar, ako keby kopito, alebo neviem, že či ako to nazvať, sa k všetkému, to sa mi na nich veľmi páči. Potom mám tieto, model neviem, milorád by som vám povedal, tieto také bielom, čiernom, hnedom. Na nich je nevýhoda to, že je hrozne ťažké ich s ničím skombinovať. Vysoké Louis Vuitton na jeseň, takto sa vlastne zazipsujú. Klasiky tieto. Tieto, čo som ukázal, nízke Diorky, mám aj vysoké, len sú hrozne zničené, toto som si tu odjebal. Tieto je konverskový štýl, veľmi pohodlné, mega. Uči, tieto také, s monogramom. Potom mám tieto Dior v modrom, tieto som mal asi tak raz, ale snažím sa ich nosiť. Nevýhoda sú hrozne ťažké, za mňa hrozná ťažoba na nohu. No a posledný pár som si nechal úplne svoje najobľúbenejšie a aj najdrahšie. Tenisky úplne že milujem, prechodil som v nich, odkedy som ich dostal, asi sa dá povedať, že každý boží deň. Nike Air Jordanky s kolaboráciou Off-White. Hodia sa k všetkému a hrozne sa mi páči farebná kombinácia. Toto by bolo z mojich tenisiek asi všetko. Dúfam, že sa vám video páčilo. Nezabúdajte follow na Instagrame. A teším sa u vás v ďalšom videu. Stay rich!